Dobrý deň, Janka. Dneska si poradí 10. jazda u mňa. Neviem, či sa mi postaví, veď. To bola sranda. Janka, priputáme sa, skontrolujeme si zrkadlá, svetla, ja si zatiaľ skontrolujem vás. Janka, toto je veľmi dôležité, ak sa nám na vozovke pokazí niekedy auto, odstavím, uvediem ho do pokoja, zapnem štvorky, hej. Vím, že vy štvorky tiež asi máte. Takže na to, že máte 17 rokov, tak mamina odvedla veľmi dobrú robotu. Janka, to nepôjde silou, to musíte tú jednotku tam zasunúť, hej. Keď chcete, aby som vám to nejako ukázal, tak môžeme ísť dozadu a tam si to vysvetlíme. Dobre, kedy si dáme ďalší termín, čo poviete? Ja môžem napísať napríklad na Instagrame, ako sa voláte, čo? Ale odvážne fotky tu máte. Vidím, že na Zlaté piesky chodíte. Aha, ja chodím s manželkou tam niekedy. Čo keby sme šli aj takto, že my dvaja iba? Čo? Pozerám sa na cestu. Jaké fotky? O čom hovoríte? No čauko Janči, áno, som tu s tou cecka do 17. Červená. Ježiš, nádržané, jasné. Počuj, 2 jazdy a pôjde dole mladá. Určite. Však, nepoznáš ma? Vyhodím ten blinker teraz, vyhadzujem ho, paráda. S tými páčkami vám to moc nejde, že Janka? Treba nejaké doučovania si vybaviť. Poriadne stisnem ten volant, hej, ako u mňa doma. Ježiš, prepáčte, to sa mi snívalo teda. A už tam háčem tú trojku, Janka, nespíme. Zaradím sa. Už sa zaraďujem, poď. Počkaj. Ty kokot pojebaný! Však nevidíš, že tá autoškola! Janka, nepoteším vás, ale hej, tento rok majú byť najťažšie skúšky, ale tak našťastie babi majú výhodu, že máte ma pod krydlami, takže keď vám nevyjdú tie písemné, nebojte sa nič, pôjdeme dozadu a spravíme si orálne tie skúšky. Parking, ak nevyjde, tak zaparkujem ja do vás a v pohodičke prejdete. Následne potom už s tým policajtom tam, tak to už musíte byť naozaj odvážna, že pokiaľ neviete voziť, tak sa pripravte na všetko.